Ste vás ľudia, moje meno je Games TV a toto je zatiaľ let's play, prvý let's play, čo natáčam, takže nečudujte sa, že mám taký hlas, lebo sa trošku aj bojím natáčať, lebo viete, ako prvý let's play, tak to nedopadne, viete ako. Mám ich tu veľa, dobre, takže som z Liptovského Mikuláša, to asi viete. A budem natáčať iné let's playe a nebudem natáčať vlogy, iba let's play, lebo ako ste si mohli všimnúť, sa volám Games TV. Games, počuli ste dobre, Games TV. Takže toto je podľa mňa najlepšia hra, čo som zatiaľ hral, lebo toto je taká pekná hra to je. No nie pekná hra, ale pekná grafika to je, lebo keby ste to videli, ste kokos. Že ako to poviem. Už táto hra, Stigman, zabudol som vám povedať, že ako sa volá. Stigman sa volá. Stigman Warriors. A dávam ho do popisku, ako tá hra volá, presne. A potom si môžete zistiť, ako kde sa to stiahnuť. Dá. Áno, dá sa to stiahnuť na obchode Play a budem tu mať popisku videa. Dobre. Takže, prečo by to nejde? Aha. Takže, čo ti dáva? Wow. Čo tu mám? Aha, ja si vylepšujem, takže to je dobré. Dobre, skúsme dať toto. Aha. Dobre. Takže toto si dáme. Takže toto budem mať asi takých 5 minútiek. 5 minút. Lebo ja by som aj dlhšie natáčal, lenže viete ako prvý let's play. A tu nie. Joj, baterka. Dobre, poďme. Hráme. Poď. V tejto hre ide, že ich tam musíte zabíjať. Stigman. Tam ich musíte zabíjať, títo čo sú tu na Stigmanov. Musíte ich zabíjať a keď ich pozabijete, jedného keď zabijete, tak dostanete aj také prašule. Ty kokos, okolo mňa prišli toľko veľa. Ty kokos. Aha, vidíte? Teraz som dostal prašule. Dobre. Poď. Aj nemáme ešte. Ty kokos sú ich tu tak. Ty kokos, tak to musím tu použiť. Tu je jaký veľký. Tak, ja toho musím ísť. Zabil som ho? Nie. Ja som teď zelený a potom zistíte, že aké mám ešte HPčka, to je to hore. To zelené, to hore. Ty kokos, vidíte, koľko som dostal toho? Ani by. Kde to je? Dobre. Takže toto už by stačilo, lebo už ide byť 4 minúty. A keď som povedal 5. Takže toto je pre dnešného let's play všetko. A Sebas.